Tak dobrý deň. V našom prvom podcaste by som chcela privítať našich aktuálnych študentov a teda našich spolužiakov, bakalára Jozefa Haščáka. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ďakujem. A bakalára Davida Janíka. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak chlapci, na úvod taká prvá otázka. Keď sa povie Trenčianska univerzita Alexandra Dubčeka, čo vás napadne ako prvé? Tak ako už vyplýva z názvu Alexandra Dubčeka, tak naozaj sa mi vynorí tento jeden z najlepších, alebo teda historicky najvýznamnejších slovenských politikov a urobil naozaj pre túto krajinu veľmi veľa, tak asi táto osobnosť. David? Ja samozrejme súhlasím s Jozefom a taktiež okrem Alexandra Dubčeka ma prvé napadne táto budova v podstate univerzity, kde chodíme prakticky skoro každý deň, takže tak. My sme teda spolu študovali na bakalárovi verejnú správu a nadviazala by som teda v krátkosti na to, čo bolo teda impulzom, alebo čo vás motivovalo začať študovať na vysokej škole a možno prečo ste sa rozhodli práve pre odbor verejná správa na tejto univerzite? Tak ja už v podstate od strednej školy som bol rozhodnutý, že pôjdem na FTVŠ, lebo som chcel byť trénerom, ale ak už končil 4. ročník, tak zrazu som začal trošku rozmýšľať, že čo ďalej, teda že či to je naozaj to, čo chcem, a povedal som si, že asi ten smer trošku zmením a rozhodol som sa pre verejnú správu, pretože ma začala viacej baviť tá verejná sféra a cítil som, že by som sa možno aj chcel v tejto oblasti viacej angažovať, tak preto som sa rozhodol ísť študovať verejnú správu. A prečo práve na Dubčekovi? Pretože som Trenčan, takže to mám blízko aj domov a takisto vidím, že tá škola prosperuje, tak preto som sa rozhodol pre túto univerzitu. Ďakujem. David? Tak ja som sa rozhodol pretože som chodil do Trenčína na gymnázium a v podstate som hrával hokej a nechcel som v podstate ešte skončiť s hokejom a chcel som pokračovať ďalej na škole. A keďže prvý ročník som v podstate hrával ešte v juniorke a ja som v podstate začal na fakulte zdravotníctva študovať fyzioterapiu prvý rok. A to nebolo celkom pre mňa, som si uvedomil v podstate, že pre mňa bolo niečo lepšie, keďže by som chcel pokračovať niekde v štátnej správe, tak a keďže je to súčasť teda verejnej správy, tak som sa potom rozhodol druhý ročník prestúpiť a začať v podstate od prvého ročníka túto na verejnej správe a taktiež v Trenčíne, či už z toho dôvodu, že som taktiež z Trenčína a hrával som tu v Trenčíne a teraz v Dubnici, čo je nedaleko, takže to aj z tohto hľadiska mi vyhovuje. Počas štúdia teda sme mali rôzne predmety, určite niektoré ste mali viac v obľúbe, niektoré menej. A ja by som sa vás chcela opýtať, aký bol teda váš najobľúbenejší predmet počas bakalárskeho štúdia? Tak za mňa to bolo teória riadenia verejnej správy. Za mňa to bola určite matematika, ktorá ma tu začala baviť, len škoda, že to bolo online a nestial som až tak veľa, ale to bol môj najobľúbenejší predmet. Dobre, ďakujem. Nadviažem na Jožka. Čo si teda predstavuješ pod pojmom ideálna verejná správa? Tak tým, že sme študovali tú verejnú správu naozaj dopodrobná, pozreli sme si všetky nejaké tie členenia, ako to funguje a pozreli sme si aj, akým spôsobom sa vyvíjala, tak určite by som videl možno nejaké možnosti, čo sa týka digitalizácie, modernizácie, samozrejme ako sa veľmi veľa o tom teraz rozprávať, čiže v takom nejakom to smere. A takisto by som aj osobne ešte potreboval možno nejakú bližšiu skúsenosť s nejakou verejnou správou, pracovnú možno alebo nejakú profesnú, kde by sme či už z nejakého súkromného alebo verejného sektora nejak spolupracovali a videl by som ešte bližšie, ako to funguje, pretože je to veľmi náročné to povedať iba takto z diaľky, že toto treba zmeniť alebo niečo podobné. Samozrejme, treba sa rozprávať s ľuďmi, ktorí tam pracujú, počúvať, čo si myslia, že treba zlepšiť, ale takisto aj si to sám možno vyskúšať, že naozaj zistiť na vlastnej koži, čo je potrebné na to, aby to fungovalo lepšie. Ďakujem. Ešte taká otázka na vás oboch. Zaujímate sa teda o veci verejné aj v osobnom živote, alebo ste sa im venovali len počas štúdia? Ja teda poviem, že ja sa v podstate zaujímam, ale viac menej len niekedy okrajovo, niekedy viacej do hĺbky, ale toto je skôr teda parketa Jozefa a ten sa určite o to zaujíma viacej, takže on by mohol viac k tomu asi povedať. Tak určite snažím sa o to aktívnejšie angažovať aj zaujímať aj v rámci univerzity, aj som teraz vlastne kandidoval do študentskej rady vysokých škôl, nehovorím, že to je presne tá verejná správa, ale je už to nejaký súbor toho, kde sa môžeme snažiť pomôcť teraz v rámci tej akademickej pôde študentom a vylepšiť niečo, čiže snažím sa aj takýmto nejakým smerom aj seba posúvať, zdokonalovať a pomáhať už vlastne
ako môžem teraz momentálne na tej akademickej pôde. Ale snažím sa samozrejme vnímať a navnímavať dianie či už na Slovensku alebo v zahraničí. Ja teda trochu ešte nadviažem. Viem, že teraz na inžinierskom štúdiu ste sa rozhodli s kolegami vytvoriť teda univerzitný parlament. Vedel by si nám k tomu povedať niečo viac, alebo je to ešte len v štádiu riešenia? Áno, rozhodli sme sa, dobre sa pýtaš a je to stále ešte, povedzme, takom už poslednom štádiu toho riešenia, teda už univerzita, musím naozaj veľmi aj pekne touto cestou poďakovať, že nám vyšla v ústretí a naozaj nám pomáha, podáva pomocnú ruku, za čo sme jej naozaj vďační. Teraz ešte v týchto dňoch budú prebiehať posledné prezentácie tohto projektu, potom ešte posledné nejaké úpravy aj v rámci nejakých inštitúcií, kde to chceme odprezentovať a verím, že od začiatku najbližšieho zimného semestra by sme to naplno mohli rozbehnúť. Ďakujem. Keďže ste teda úspešne ukončili bakalársky ročník, tak ste sa rozhodli študovať ďalej tu, práve na Trenčianskej univerzite, ale v inom odbore, a to teda ľudské zdroje a personálny manažment. A prečo ste sa rozhodli práve pre tento odbor? Keďže ste sa venovali doteraz verejnej správe, tak čo vás k tomu tiahlo? Tak najväčším tým v podstate dôvodom bolo to, že tu absentuje v podstate tá verejná správa na 2. stupni na našej univerzite, čo je škoda a samozrejme by sme uvítali, keby to tu je a išli by sme teda skôr tou cestou, že by sme pokračovali na verejnej správe. Ale keďže na tej fakulte je tento odbor, ktorý teraz študujeme, tie ľudské zdroje a personálny manažment, tak sme sa teda rozhodli pokračovať tu v Trenčíne. A to je v podstate dôvod. No, keby tu je tá verejná správa, tak pravdepodobne by sme zostali tam a pokračovali ďalej. Jožko? Tak asi David to dobre zhrnul, aj skrz toho, že stále aj aktívne hráme hokej, tak sme chceli ostať ešte vlastne v Trenčíne, teda minimálne ja. Ale zase na druhej strane som aj rád, že sa mne osobne aspoň rozšíria takto obzory, že naozaj teraz za tú verejnú správu sme určitým spôsobom vyštudovali, hej, mám o nej nejaký pojem, aj sa snažím o nej zaujímať a teraz aj zase troška z iného pohľadu, alebo teda, jak hovorím, teda nejaký širšia perspektíva toho, čo vyštudujem a čo budem vlastne vedieť, čiže na druhej strane som aj rád. Bolo pre vás možno ťažké prejsť v podstate z jedného odboru do druhého, alebo ste to zvládali v poriadku? V podstate cítili sme trochu ten prechod, pretože predsa tí spolužiaci mali niektoré tie predmety, ktoré boli skôr zamerané na tie veci, ktoré sa tu ako keby na to nadväzuje. Či už sa to týka vyššie toho manažmentu a toho riadenia ľudských zdrojov a niektorí tí učitelia to brali ako samozrejmosť, že v podstate to už musíme všetko vedieť z toho, čo sa učili oni na 1. stupni. My sme samozrejme niektoré tie predmety mali spoločné, že sme mali s nimi tie prednášky, ale neboli to všetky v podstate, čo sme absolvovali, takže samozrejme to tam bolo cítiť na niektorých predmetoch, ale myslím si, že sa to dá zvládnuť úplne v pohode. Jak David hovorí, myslím si, že sme sa aj rýchlo na to nejak zvykli a dostali sme sa do toho a nemyslím si, že je s tým teraz momentálne nejaký väčší problém. A naozaj učiteľi a spolužiaci nám pomáhajú takisto, takže bez problémov. Ďakujem. Teraz taká otázka trošku možno do budúcna. Ako vidíte teda svoju budúcnosť a možno kde by ste sa chceli uplatniť alebo pracovať? Či to bude oblasť verejnej správy? Ja osobne som otvorený všetkým možnostiam, či to bude verejná správa, súkromný sektor. Ja sa budem snažiť ísť tam, kde uvidím, že môžem aj pomôcť možno celkovo širšie nejakej spoločnosti, aj tým, kde uvidím, že nejaké moje vízie a plány môžu byť čo najlepšie naplnené, čiže asi takýmto nejakým smerom, ale určite by to mohla byť aj tá verejná sféra, keďže som to študovala, baví ma to, ale nezatváram určite dvere ani pred súkromnou sférou. Ďakujem. David? Ja by som určite chcel teda svoju kariéru smerovať do tej verejnej správy a konkrétne do štátnej správy a to je asi toľko k tomu. Chlapci, čomu si teraz venujete najviac pozornosti? Kým neskončila sezóna, tak to bol hokej spolu so školou, teraz naozaj tá pozornosť išla celá, možno pri tom hokeji mali sme o niečo menej toho času, čiže teraz fakt tá celá pozornosť ide do štúdia, do školy a plus ešte, ako bol spomínaný, do toho parlamentu, ktorý tu vzniká, tak asi tam ide najväčšia moja pozornosť do týchto dvoch oblastí momentálne. Ešte by som chcela nadviazať, teda som spomínala, že chlapci sú hokejisti, tak ako ste dokázali sklbiť štúdium práve s hokejom, keďže viem, že to robíte na profesionálnej úrovni? Bolo to pre vás náročné? Tak samozrejme škola je ústretová, máme v podstate individuálny študijný plán, to bolo treba v podstate podať žiadosť na dekanáte a škola bola ústretovaná, to schválila a potom nám prišlo v podstate poštou rozhodnutie tých jednotlivých učiteľov, že čo všetko musíme splniť, aby sme splňali tie podmienky
jednoducho, či už čo sa to týka prezentácií alebo nejakých seriálnych prác, zápočtov, ale my keďže hráme nedaleko v podstate v tej Dubnici, no tak tam je to jednoduchšie, že po tých tréningoch sa nás sem dá chodiť a chodíme sem v podstate takmer každý deň, keď sa to dá, takže pre nás to nebolo až také v podstate komplikované a s tým, že nám v podstate univerzita dosť pomáha aj ústretová tým individuálnym plánom študijným, tak toto je ľahšie. Myslím, že asi aj Jožko sa stotožňuje. Určite, samozrejme, a tým, že vlastne nám univerzita to dopomáha dosiahnuť, teda, že môžeme sklobiť o tieto dve činnosti, tak aj my chceme byť takisto ústretoví a keď máme možnosť, tak vždycky v tej škole sme a neulievame sa nejakým spôsobom, že teraz sa nám nechce alebo niečo. Čiže to, čo nám dávajú, tak sa im snažíme aj vrátiť. Ďakujem. Dobre, ďalšia moja otázka je, čo vám teda dal hokej? Zvládate lepšie možno stresové situácie, keďže určite v hokeji sa vyrovnávate s rôznymi, častokrát možno aj prehrami, tak ako to zvládate? Určite aj tým skúškam, keď možno môžem tak nadviazať tak retrospektívne, keď si to tak predstavím, tak na tých skúškach veľakrát vidím, že spolužiaci sa stresujú niekedy až moc, čiže myslím si, že v tomto niečo to lepšie možno troška zvládame, ale tam je to aj o toho, že ako prídete na tú skúšku pripravení a čo ste tomu dali počas semestra, čiže ale možno určeným spôsobom trošku áno a možno aj ten hokej, tým, že som si vždycky plánoval nejakú tú letnú prípravu a tie tréningy, čiže mi to možno pomohlo aj nejakým tom time managemente, čiže možno tak by som to zhrnul. Ja určite ten stres pociťujem z toho dôvodu, pretože ja väčšinou si nechávam veci na poslednú chvíľu a keď sa blížia v podstate zápočty a skúšky, tak sa učím väčšinou na poslednú chvíľu a robím tie seminárne práce, takže tam ten stres je, ale ja som taký typ človeka, že sa s tým viem vysporiadať a nejako mi to akože nevadí, takže je to v poriadku. Aké sú možno vaše silné stránky, keď si predstavíte samého seba ako hokejistu a aké sú vaše silné stránky ako študenta? Či sa to stotožňuje, alebo možno ste rozdielni doma a v škole? Tak v rámci hokeja, teraz sa bavíme skôr takej po mentálnej stránke, hej, že silné, alebo aj v rámci toho možno nejako korčulovania, alebo... Celkovo. Tak ja som hokejovo slabší korčuliar, čiže možno v tom, ale to nevidím nejaký význam, ako by som to prepojil na školu, ale zase napríklad som si myslím veľký bojovník a predtým urobím čokoľvek, čiže asi tak by som to a v rámci aj tej školy, že sa snažím takisto bojovať aj možno, ako hovorím, na tej študentskej rade vysokých škôl zaprávať nejakých študentov a zlepšiť im ten nejaký život, čiže snažím aj tam za nich bojovať, čiže to som si možno nejako preniesol z toho hokejového života a ešte tam bola Čo sa týka školy? Čo sa týka školy, z hokejového prostredia, čo som si ešte preniesol, takú tú nejakú bojovnosť a to, že si idem za svojím a asi toľko. David? Tak ja ako hokejista som v podstate obranca, akože v podstate defenzívny obranca a takže tam sú tie moje úlohy v podstate defenzívne a obranárske a tuto v škole v podstate neviem, či by som to nejako prepojil, či som nejaký defenzívny študent alebo tak, takže fakt je to pre mňa taká ťažká otázka, takže v podstate neviem to až tak nejako sklobiť, pretože pre mňa sú to rozličné v podstate veci, ale to je asi toľko, čo by som to povedal. Moja predposledná otázka, čo sa týka teda hokeja, je aký je váš hokejový vzor a prečo? Môj je Evgeń Malkin a už asi od roku 2012, keď sme zrovna s Ruskom prehrali vo finále majstrovstiev sveta, kde sme boli strieborní a on tam naozaj počas celého toho turnaja a najmä v tom finálnom zápase bol výborný a vtedy som si ho tak všimol a odtedy je to takým nejakým môjim vzorom a páči sa mi jeho hra a odtedy ho nejakým spôsobom obdivujem. A samozrejme teraz, jak sa on už takmer za chvíľku bude končiť, čiže už naozaj tí hráči prichádzajú do ligy noví, ktorí sú perfektní a výborní a od nich si beriem veľmi veľa, čo sa snažím aj nejakým spôsobom implementovať do mojej hry a či už je to McDavid, Matthews, Hughes a podobne, čiže tam už je potom veľa, ale ten môj prvotný hokejový vzor bol Malkin najstále je. Ďakujem. David? Tak môj najväčším vzorom je určite môj otec, pretože ten taktiež hrával v podstate profesionálny hokej a hrával tu najmä teda v Trenčíne a bol aj súčasťou toho tímu, ktorý naposledy vyhral v podstate Extraligu, ako čo sa týka Dukly Trenčín. Takže to je taký môj najväčší hokejový vzor a z tých terajších hráčov v podstate mám najradšej Jacoba Troubu z New York Rangers, pretože je to taktiež obranca defenzívny,
hrať do tela a neskutočne sa mi to na ňom ľúbi, takže to je asi môj najľúbenejší hráč momentálne. Ďakujem. A moja posledná otázka, chlapci, keďže ste hokejisti, tak čo faninky? Máte nejaké faninky? Toto je Jozefova oblasť. Moja? A tak nemyslím si, že nejakým spôsobom možno pár takých, by som povedal, mladších dievčat možno bolo túto sezónu, ako čo sa týka, že som zaregistroval, že mi možno fandia, ale nejak extra si nemyslím. David? Ja taktiež nejako to akože nepocitujem, ale skôr som si všimol, že Jozef má nejaké zájamky tam, takže to len toľko k tomu by som... Dobre, tak necháme túto témou a prejdeme teda na taký záver. Čo by ste možno chceli odkázať budúcim študentom, ktorí sa práve uchádzajú o odbor na tejto univerzite? Čiže teraz sa bavíme bližšie k verejnej správe alebo vo všeobecnosti? Asi by som veľmi rada priblížila tú verejnú správu, keďže je tu naozaj nízky počet študentov. Tak ja si myslím, že určite by sa mali prihlásiť do tohto odboru, pretože tento odbor je naozaj výborný, máme výborných vyučujúcich, vďaka čomu sa môžete posúvať. Máme tu aj nejaké prepojenia s praxou, ktoré sme mohli absolvovať, čo aj mne veľmi pomohlo. Na Trenčianskom samosprávnom kraji som konkrétne praxoval. Čiže určite by som odporúčal každému jednomu, kto uvažuje, tak aby sem išli. Dá im to veľmi veľa a je tu veľmi veľa aj možností, kedy môžu prepojiť nejaké teoretické poznatky s praxou. A v neposlednom rade takisto, ak ich zaujíma verejná správa a verím, že ten parlament bude fungujúci, tak takisto sa môžu v ňom angažovať. Takže tam už to môžu, si dovolím tvrdiť, na plnej čiare prepojiť s tou praxou. Ďakujem. Ja samozrejme súhlasím len s Jozefom a je to naozaj zaujímavý v podstate odbor, čo sa týka, môžete sa to učiť, ako funguje v podstate celá verejná správa, ako funguje samospráva, jednotlivé tie celky, tej územnej samosprávy, jednoducho je to naozaj zaujímavé pre mňa a teda odporúčil by som im, že ak naozaj sa rozhodujú a váhajú, tak nech určite prídu a vyskúšajú si to. Dobre, takže chlapci, je niečo možno, čo by ste chceli ešte odkázať Trenčianskej univerzite? Tak čo by som ja odkázal, tak aby pokračovali v tom trende, ktorý robia, pretože naozaj tá infraštruktúra, celé zázemie našej univerzity sa posúva milovými krokmi dopredu. Vidíme, že naozaj sa tu buduje a tie priestory sú naozaj krásne a je tu radosť študovať. A možno aj v porovnaní s toho, čo som mal možnosť vidieť ostatné univerzity, tak sme naozaj medzi špičkou. Čiže v tomto pokračovať, ale aj naslúchať hlasu študentov, by som to tak nazval, tým ich záujmom, ako sa zatiaľ momentálne deje, naozaj tie feedbacky dostávajú často a naozaj často sa aj do nich dopytujú a popytujú ich. Čiže aby som to pokračovali a aby sme spoločne budovali krásnu komunitu študentov a spolupráci s nejakou tou akademickou obcov celou, ako funguje univerzita. Ďakujem. A David? Tak ja súhlasím len s Jozefom a aby som odkázal univerzite v podstate, že sme vďační za to, že nám v podstate robia takéto kroky v ústretí, že aj napriek tomu, že teda aktívne športujeme a častokrát sa to nedá stíhať v podstate všetky tie hodiny, takže sú ústretovia naozaj tu aj tá možnosť študovať popri tom aktívnom športe a že sme za to vďační. Tak ja by som teda chcela poďakovať, že ste si našli čas na tento podcast a vidíme sa na budúce. Aj my ďakujeme. Ďakujeme.